Dobrý večer. Ďakujem za slovo, vážená pani podpredsedníčka Národnej rady, kolegyne, kolegovia, vážený pán minister. Možno začnem tými slovami, ktoré povedala pani podpredsedníčka. Vy ste v dobrej viere, že teda pokračuje naše rokovanie trocha pružnejšie, možno ako čakala, ale možno to hneď aj použijem ako metaforu, že dobre nám to odsýpa. No, myslím, že Európe to odsýpa dobre, len nevieme presne, či tým správnym smerom. Mne sa zdá, že napriek tomu, že v tejto miestnosti sú stovky žiaroviek a osvetľujú naše nočné rokovanie, ale nad Európou sa zmráka. A možno celé toto rokovanie, ktoré sa do istej miery zúžilo na také technikálie, kto všetko, čo porušil a kto všetko, čo vybojoval, možno to treba dať do takého širšieho kontextu, že možno sa zrýchluje proces negatívnych javov a že by sme to mali vedieť pozorne prečítať. Kam smerujeme? Lebo ak nás ešte predčasom Grécko zaujímalo ako problém číslo 1, dnes Grécko ako keby už vypredol ten problém, alebo už nie je na prvých stránkach svetovej tlače. Potom prišla Ukrajina, a pri tej by som sa aj trocha pristavil. Ukrajina má 50 miliónov obyvateľov necelých. Čo ak by sme namalovali takúto víziu, že konflikt, ktorý tam horí už 2 roky, nehasne, ale stále blčí viac a viac a ľuďom prestane byť jedno na Donbase, či im padajú do záhrady a na ich strechy americké, ruské, ukrajinské alebo ja neviem aké rakety a povedia si, že sa tam už nedá žiť. A jednoducho sa zdvihnú. Istá medza trpezlivosti sa naplní a zdvihne sa z 50 miliónov Ukrajincov pár miliónov. A začnú sa hýbať. A možno sa tak skoro nezastavia. A možno prídu až na hranicu podkarpatskej Rusie a Slovenska a zrazu ich budeme mať tu na území Slovenska 100 000. 500 a budeme volať, nedá sa. Je ich priveľa a je tu obrovský problém. Európska únia pomôže. A možno dostaneme takýmto spôsobom odpoveď za našu nevernosť, za naše obavy, za našu istotu, že tento problém nie je riešený správne. Trocha je to možno pritiahnuté za vlasy. Ale je to úplne vylúčené, že práve takýmto spôsobom by sa nám náš dnešný postoj voči kríze, ktorá je naozaj mimoriadne veľká a nemá obdobu, mohol vypomstiť už v dobe, ktorá nie je veľmi vzdialená. Domnievam sa, že by sme teda nemali tak jednoznačne túto diskusiu viesť v tej rovine technických výhrad o tom, kto všetko porušil zákony šengenských hraníc. Je pravda, treba trvať na dodržiavaní zákonov. Kto všetko je ekonomický a kto všetko je vojnový utečenec. Kto všetko má mladú krv a uteká za lepším a kto všetko už je starý a uteká naozaj kvôli tomu, že sa veľmi bojí o svoj život. Lebo to nie je možno ten najsprávnejší prístup k tomuto problému, aj keď chápem a oceňujem, že to, čo tu povedalo mnoho mojich kolegov, predrečníkov, malo jasné posolstvo a nedá sa tomu vytýkať nič. Okrem jednej maličkosti. Tie pretraktované kvóty. Tie kvóty, ktoré sa stali výrazom, ktorý možno už znervózňuje, ktorý je určite najviac a najčastejšie v tejto súvislosti vyslovovaný tento terminus technicus. No, naozaj je náš prístup ku kvótam taký unisono stadiaľto zaznievajúci jedine správny? Nemám ani tak na mysli tie predpísané kvóty, ktoré oprávnene sú kritizované ako vec neriešiace. Ale tie kvóty, ktoré sme možno mali už dávno si určiť sami. Kvóty, ktoré nám nenadiktoval Brusel, ale naša ľudskosť. Obyčajná, základná povinnosť pomáhať. Často to tu povedali niektorí kolegovia, že áno, nemáme s tým problém.
Vieme, že keď už niekto je v horiacom dome, tak mu nemôžeme predpisovať, že či mal v poriadku vypísané protipožiarne opatrenia alebo príkaz s tým topením. Ale v tomto prípade naozaj už bolo treba jasne si povedať, že tu tá naša ľudskosť, prirodzená to vlastnosť nie len Európana, mala nám našepkať, a mala to našepkovať aj pánovi premiérovi, že také striktné odmietnutie nadiktovaných kvót je možné jedine za podmienky, že máme vlastné. Že vieme ponúknuť, že existuje schopnosť Slovenska zrátať technické, organizačné, územné, ekonomické, kultúrne, sociálne, neviem ešte aké kapacity Slovenska a povedať si áno, aj keď nikdy to nebude presné číslo, domnievame sa, že vieme stanoviť kapacitu Slovenska pre riešenie utečencov z vojnových oblastí na isté číslo. A možno to mohla byť veľmi jasná odpoveď, akási protiargumentácia tomu bruselskému diktátu. Ale prosím, povedať, že 100, to môže niekto považovať za primeranú reakciu na európsku výzvu? Ja si myslím, že to bola aj zásadná politická chyba vlády. Akási neschopnosť predvídať reakciu. To je tak, ako daňovníkom sa hovorí, že máte vedieť, keď príde vám daňová kontrola, niečo postrčiť druhej strane, teda tomu kontrolórovi, aby niečo našiel, aby sa mal čoho chytiť. My ako keby sme zabudli Bruselu v tejto veľmi zložitej situácii, kde vôbec sa nebudem stavať do role človeka, ktorý povie niečo objavné alebo mimoriadne prospešné. Ako keby sme zabudli, že sme mali ponúknuť naše riešenie. Preci zaťať sa a povedať nie, my nikdy nie, je naozaj krátkozraké. Aj kvôli tomu príkladu s Ukrajinou, ktorý nie je až taký nereálny a ktorý nás môže veľmi bolestivo dobehnúť už v reálnej dobe. A preto si myslím, že toto bola veľká chyba. A bude treba možno ešte nie neskoro riešiť, možno už budúci týždeň, náš spôsob prístupu k tomuto problému práve takouto ponukou, že Slovensko je dostatočne hrdé, sebavedomé a znalé svojich možností, aby neponúklo 100 miest pre utečencov, ale aby ponúklo niečo, čo môže byť hodné našich možností. Takže nezvážili sa potenciály Slovenska a urobila sa politická chyba. A ešte jedna súvislosť, o ktorej si myslím, že tiež by mohla zaznieť, je to súvislosť, že Slovensko je čosi zo svojej histórie veľmi dlžné, samo sebe. Vieme, že sme pred vyše 40 rokmi veľmi ľahkomyselne vyviezli desiatky tisíc obyvateľov na smrť. Vyviezli sme vtedy aj svoju ľudskosť, alebo minimálne mlčali sme tam, kde bolo treba prehovoriť. Nechcem to kritizovať, je to proste historické bremeno Slovenska. Nevidíme v tejto situácii, ktorá tu vznikla, možnosť pre Slovensko nájsť istý spôsob rehabilitácie. Možno je táto súvislosť ťaživá, možno nie je celkom presná, lebo je tu iná doba, iné okolnosti, ale toľky ste tu už pospomínali dnes ten utorňajší prejav vladyku Vasila a mne sa vidí, že túto časť, ktorú on venoval práve otázke ľudskosti, by bolo treba priklincovať na všetky chrámy Slovenska a nemusia to byť len chrámy, aj tu v Národnej rade by to mohlo byť napísané. Je to určite naša povinnosť, aj historická, aj aktuálna, pretože to jednoducho velia základy človečenstva, takýto prístup. Rovnako sa mi nezdalo, a zareagujem aj na to, že keď áno, že by sme niekomu aj predsa len otvorili tú náruč, ale dopredu stanovíme aj otázku konfesie, ako to má ten utečenec prichádzať. Zdá sa mi to tiež ohromne neľudské, nesprávne. Dopredu hovoriť, že zaklopal si mi na dvere, ale ja sa ťa spýtam,
Aké máš náboženstvo? A potom ti možno pomôžem. To preci tiež, a hovoril aj predrečník o tom, to preci nie je v súlade ani s ľudskosťou, ani s kresťanstvom. Je to problém, ktorý sa dá obracať na mnoho spôsobov a ja vás nedokážem ani občanov obohatiť o riešenie, ktoré by bolo za hodnotu povedať a preto nebudem už o tom dlhšie hovoriť. Len skúsim spomenúť to na záver, čo som povedal v jednej faktickej poznámke ešte na úvod tohto rokovania. Sedel tu aj pán minister zahraničných vecí a ja som sa vlastne aj tak dovolal, že aby to podporil, ale myslím, že tomu neprikladal vážnosť, respektíve považoval tú vec možno za nedôležitú. Ide o otázku toho, že sme naozaj pred historickou možnosťou práve v tejto súvislosti povedať v Európe dosť dôležité a hlasné slovo ako predsednícka krajina. Pozrel som si to trio, ktoré vždy vzniká z krajiny, ktorá predchádza, ktorá je potom a ktorá nasleduje. My máme 5 dôležitých regulí, ktoré boli už prijaté ako opatrenie pre trio, ktoré vytvára Holandsko, ktoré príde od januára, my od júna a nasleduje po nás Malta. V tom triu, ktoré sme už teda schválili, respektíve v tom programe, je 5 dôležitých priorít, ktoré má toto trio vyriešiť, respektíve ktorému sa má venovať prioritne. A ja by som prosil, a tom vidím možno taký maličký kúsok konštruktívnosti v tom, čo teraz mám možnosť pred vami povedať, aby veľmi operatívne bol tento program rozšírený práve o otázku stratégie riešenia tejto obrovskej krízy, ktorej hranice si nevieme predstaviť, nevieme, kam to bude všetko smerovať. Tušíme, že ani 5-metrové, ani 50-metrové múry to nemusia zastaviť. Tušíme, že geometrický nárast ľudí, ktorí sa dajú do pohybu, môže byť nezvládnutelný a preto si myslím, že takúto možnosť, ktorú máme ako predsednícka krajina, by sme mali teda neodkladať až od toho 1. júla, ale už teraz prijať aj doplnenie programu, aj zásady, podľa ktorých by sme tento program vedeli naplniť konkrétnymi predstavami, požiadavkami, pokynmi. Určite nebude Európska únia na to stačiť sama. Bude potrebné iniciovať aj OSN, aj Bezpečnostnú radu. Možno sú to všetko veľké predstavy, ale nič iné neostáva, len použiť pre tú malú guličku menom Zem všetky hybné síly, ktoré dokážu tú obrovskú riavu, ktorá sa dáva do pohybu a ktorej konca nevidíme, zastaviť, usmerniť, vyriešiť. Myslím, že nepôjde to bez porozumenia veľmocí, ale ja si myslím, že hlas predsedníckej krajiny alebo toho tria nie je natoľko bezvýznamný, aby sme sa o to nepokúsili už v najbližších dňoch a možno príprava takého svetového samitu, ktorý by to mohol pomenovať a nájsť riešenia za účasti veľmocí z jednej a druhej strany by sa mal rozbehnúť veľmi rýchlo, pretože na hodinách Európy týka vysoký čas. Ďakujem pekne.